Trackmania. Whee! Ideme nejakú mapu, kde máme zlatú medailu, čiže ale myslím, že sme prešli skoro všetky, posledné 4 by mi mali chýbať iba. Ty kokos, ale ako po včerajšku, chlapci, tá pizza, nebudem vám hovoriť, myslel som si, že som normálne, nebudem vás ojebávať, normálne, že porodím, ty kokos, to bolo strašné. A to ráno, ty kokot? Fú. Počúvaj, jak to dlho sťahuje, do piče skurvenej, robíš si srandu. Chodíš do práce nepripravený, je večer, že som to mal stiahnuté na Steame a pustím hru a ďalšia nejaká pičovina, odkiaľ som mal vedieť. Mne sa nechce tak dlho čakať, prosím, nech sa to siahne rýchlo. Nie je to nejaké obmedzenie alebo nejaká pičovina? Anička si chce udelať fotku od pána fotografa a tak poprosí maminku, maminka řekne: Dobre, Aničko, k pánu fotografovi pôjdeme zítra. Druhý deň jdou k pánu fotografovi a když pán fotograf řekne, tak Aničko, řekni sír. Anička odpoví: Ej, dám. Čiže tri trackmany som pičoval, lebo som bol slabý hráč, rozumiete? Alebo teda, bol som semi-pro, rozumiete? Teda už som proste pro. Takže teraz to bude pôvoda, rozumiete? Prečo si myslíte, že budem mať... Vy čakáte iba kvôli tomu, že budem mať nervy, chápeť? A to není pravda. Proste netresknem dneska... Nič. Párkrát si poviem, že je to žebrácká hra maximálne, chápeš? Nebudem mať proste jeby. Nebudem mať proste pretlaky. Čet, jediný dôvod, prečo dneska vypnem tú hru, lebo máme potnuté ďalšie hry. Ja by som hral kľudne celý stream, ale bohužiaľ, budem musieť hrať za iné hry, rozumieš? No pome. Mám si dať joystick, či alebo... 26 sekúnd? No poj. Čo ti jebe, to som jak dlho nehral. Pekne. Pozri sa, už teraz mi nestíha ten kokot jeblý. To bolo celkom halus, či? Neviem. Neviem, na čo som vôbec išiel hrať. Čo si kokot, tu som... Čet, prosím vás, ja vám hovorím, ja som bol na black, rozumiete? Toto bolo moc ľahké, rozumiete? Ja som bol na 100% tu. Takéto pičoviny. No boj. Na prvý pokus gold, choď do piče, že? Ty kokot skurvený, to bolo čo? Tuto to je horšie, no. No, a ešte keď sa tu vyjebeš na nejakom krtinci pojebanom, čo ti jebe? Koľko to je kolečok? To je 5 kolečok, čo ti jebe? No tak to je otras. Krása, ty kokot, koľko ešte? Ešte jedno? Prvý, boys. Jak idem? Od 1 do 10. Prosím, ide to do slopu, prosím! Mám krše v ruke, rozumieš? Tak to je v píči. Čo ti jebe, ja už som to mal. Ja už som to ty kokot mal, rozumieš? Zedli ste mi kokot, fakt. Pekne. Tá hra si robí zo mňa piču. Koľko mi chýbalo dokonca? Povedzte mi, jedna zakrúta, dve zakrúty. Má lepšie auto. Ale do piče skurvenej. Chcel som ma vedieť, vieš, tak som to musel trošku takto dojebať. Úmyselne. Grab ešte raz dík, ďakujem. To dojebala tá šipka, že mi nešla. Táto zakrúta je pekne priebaná inač. Ale... Prosím, neprekoď sa. Ha! Kde je za mnou? Už ani nevidím, ani nepočujem jeho motor. Kde je v piči? Slaboch pojebány. Není tak ďaleko. Prosím, nenájeb do stĺpu.
Nice. Kováte kolečko, vám, že nechcem tam pozrieť. A potrebujem žmurknúť. Potrebujem žmurknúť. Res, nebuď kokot. Si strašne blízko. Ty retardovaných skurva. Pome. To bolo pre stream, že aby tu bolo trošku oné, jak si to povie. Vieš, napätie trošku, napätia, aby to nebolo, lebo to vypadalo primitívne. Ty kokot. Je tá tu lamurka, ja ju exnem, ty kokot, ešte raz sa to stane. Počúvaj. Je možné, že 90% zápasu alebo tej mapy jeblej ideš proste po piči a zrazu sa tam niečo dojebe. Ty kokot. Musím si to komentovať tak, vieš, že je všetko v poriadku. Nemôžem sa nechať oné rozptýliť pičovinami. Táto zakrúda je pekne prijebaná, táto, čo ide. A dokážem ju už celkom akože zvládnuť, keďže som profík do piče. Som sa dokážem adaptovať na všetko. Koľko mám sekúnd náskok všet? Jaký mám náskok? Kde to je? Kde to číslo, ktoré potrebujem vedieť? 7 sekúnd? Ha! Nie! Nie! Ja som mačkol delete! Čím sa... Nebudem mať proste pretlaky. Čím zahodím iba na cestu? Že nerešardím celý zápas. 7 sekúnd som mal náskok, však to už bola výhra. Koľko, malo by ma to pustiť ďalej, že už máš zlatú medailu, jaká pičovina. Ja som si chcel dať ma auto do... Choď do píče. Načo sa to som sa mi vôbec bavím, a tak mi to neveríte, kokot. Čak ja to už je nič, čo už keď som tam raz dal, tak už vieš, sa nemá čo dojebať. Hrám to hodinu, kokot, vieš, a zrazu sa tu dejú veci, ktoré sa predtým nediali. To je ako zaujímavé celkom. Á, takže takto teraz bude. Takže takto to teraz bude všetko, hej? Ešte raz. Dobre, do troch pokusov to mám, že dobre? Toto je prvý pokus. Do troch to mám. Tento vôbec nemal platiť, lebo som ho rozprával. Dobre, odteraz. Nešla mi šípka, nešla mi šípka! Ha! Počkaj, ešte raz. Tak si odpojím klávesnicu, dám synu klávesnicu na tú hru. Dobre, odteraz začíname, hej? Odteraz. Hen to bol warm up. To boli zahrievacie 3 pokusy, že? Teraz už ideme na pre zlato. Prísam bohu, že niekto pískal, kokot. Tento neplatil, že oné, niekto oné tu bol. Ale ty kokot! Robíš si srandu už? Vidíš, že? O tom som presne hovoril. Že keď si šéf, tak ho dokáže trhnúť vo celkej zakrúde. Že šipka doľava! Že budem mať nervy, chápeť, a to není pravda. Prečo mi že... Počkaj, ak sa ešte raz sa stane, že mi nepojde šipka doľava. Aha. Už nikdy nerob tých skurvená. Počúvaj ma. Ja to mi nerozumiem, prečo niekedy je tá šipka skurvená. Čak ale kokot asi mi to moc nepomohlo do píče. Skurvenej, vyjebanej, smrdlavej, ty kokot. Pojebané updaty, čo to robili s tou hrou. Keď cez ne počuješ, že ti kto si vonku píská. Aj pokoj. Keď si predstavím, že dvakrát som už to mal prejdené. Keď si predstavím, že už dvakrát som mal zlatú medailu, len proste mi bugla hra. Ha! Ticho. Myslíte, že normálne budete sa voľne smiať, bez toho, aby ste boli potrestaní, ako kurva? Bany, všetci. To robíš na schvál, lebo si fakt taký slabý. Vieš čo? Ja musím normálne spomalovať, aby som nebol ten most, chápeš? Ja som tak rýchly na tú hru, že ja musím normálne spomalovať, aby som netrafil, aby som nepreletel celú mapu, ty kokot. Normálne sa musím kontrolovať svoju silu, ty kokot. Aha, takže nešla mi šípka, dobre no. Len aby som vedel, vieš, že som prehral kvôli tomu. Skurvený. S hentým songom to pôjde. Ukáž. Prosím, netreskne dneska. Toto skurvený! Toto nie je možné! Choď dopíte si tú pesničku, pojebanú, skurvenú, lacnú, priebanú pesničku, ty kokot. Jeblá kokotina zasraná. Čo ti jebe?
Priebaná skurvená pesnička mi to dojebala, ty kokot. To deže. Už by som dávno mal, ty kokot. Ani sa nemusím kúkať, normálne pol mapy sa nemusím ani kúkať, lebo presne viem, že za 5, 4, 3, 2... Žiadny priestor prehrať, rozumieš? Neexistuje. Nebude lepšie tam ísť až po tej ceste? Teraz som si tam vyšimol jednu cestu vpravo, nebude to lepšie? Možno mohli ísť doprava do piči, tam by to bolo možno lepšie, ukáž? Skúsim na budúce tam ísť. Keď náhodou to budem musieť reštartnúť, vieš, alebo niečo sa mi bugne hra. Pozri sa na toho Golda, však on je normálne v piči. On normálne sa kúka, že ty kohen, to je čo za šofera, že čo ti jebe, ten ide jak? Že do piči, to ja som bot, ty kokot, umelo vytvorený, všetko do piče, bezchybný, ale ty kokot, ten predo mnou. Čo ti jebe, to som ešte nevidel. Aha. Ho! Hú! To bola skoro čelovica do oného, do trámu, videli ste to? A už nemám kam ponáhľať, rozumiete? Teraz už som to proste... Teraz by som to už mohol prejsť, lebo sa nemám kam ponáhľať, mám náckov, ja celú mapu mám náckov normálne pred ním. O kolečko som ho ojebal už, toho oného žebráka. 4 kolečka som sa nikde nebuchol! A zrazu! Teraz mi nepojde šipka, dívajte sa. Išla mi šipka. Išiel moc rýchlo. A nešiel, dobre. Rest. Rest! Dík. Haha! Poďme! Som pripravený to tu ukončiť. Neobiehaj ma! Čo? Povedz si mi, o koľko ma ojebal, kde je ten čas? Čo ti jebe? Tá hra to zle vyrátala, ty kokot, podľa mňa, že som... Počúva, ja som išiel pred nimi jak kokot, chápeš?